Vo vrcholnej fáze tvorby avantgardného maliara a významného predstaviteľa košickej moderny Konštantína Bauera vznikla v roku 1927 jeho olejomaľba s názvom Staroba. Vlna sociálneho záujmu o človeka bola v 20. rokoch 20. storočia celoeurópskou otázkou a košickí umelci boli v centre diania. V tomto období sa Bauer pokúšal zobraziť nielen sociálne znevýhodnených ľudí z periférie, ale zachytiť aj ich odovzdanosť svojmu tragickému osudu. Tvorba Konštantína Bauera predstavuje krátky, ale veľmi výrazný odraz umeleckého záujmu o sociálne problémy v našom prostredí. Vo svojich maliarských dielach využíval moderné výrazové prostriedky, štilizáciu, deformáciu, zjednodušenie zobrazovaného námetu ako zámerný, avantgardný odklon od akademického a naturalistického zobrazovania. Portrétne zobrazenia žien sledujú väčšinou snahu ukázať majetok, moc, vzdelanie, nábožnosť, cnosť či krásu portrétovanej dámy. Ona i maliar sa snažia zanechať do budúcnosti čo najlepší odkaz. Na tomto obraze nejde o portrétne zobrazenie konkrétnej ženy. Bauer zobrazuje hlavnú postavu na absolútne neutrálnom pozadí. Žena má na sebe jednoduchý, nefarebný odev, naznačujúci jednoduchosť jej pomerov. Nemá vôbec žiadne atribúty, teda predmety, ktoré by ju mohli akokoľvek vyčleniť z anonymného davu bezmenných ľudí, ktorí sa stratili v toku dejín. Tento princíp môžeme pozorovať i na ďalšom Bauerovom obraze s názvom Starosť. Najdôležitejším atribútom Bauerovej stareny je však jej šedosť a priemernosť, zovreté staré ruky a sústredený, tak trochu prázdny výraz tváre. Maliar tu transformuje obraz staroby poslednej fázy ľudského života do pôsobivého, symbolického a sociálno-kritického obrazu rezignácie, nemohúcnosti a pasivity. Obraz staroba je odkazom na pomery, ktoré vládli na našom území v 30. rokoch 20. storočia. Prispieva k závažnému svedectvu, ktoré nám Konštantín Bauer vo svojej krátkej, za to znamenitej tvorbe zanechal.